Kamoši, čaute. Tak neuveríte, ale práve teraz som spustil Circle. To je stránka, cez ktorú bude bežať celý kurz pokročilý budovania žurnál metódy a ja veľmi pekne ďakujem, že ste ma podporili takto v predstihu všetkým 66 z vás, čo ste si to vlastne zakúpili. A čo sa v podstate bude diať? Najprv choďte do e-mailu a mali by ste tam mať odkaz na vstup, stačí keď tam cez to kliknete, vyplníte si základné údaje a mali by ste vidieť hneď celý obsah. V obsahu máte stránku, ako to tu celé funguje, keďže Circle pre mnohých z vás bude úplná novinka. Potom tam máte časť, ako funguje kurz, kde som zapracoval feedback o vás, trošku som ešte upratal tie lekcie. No a potom je tam samotný kurz, kde naozaj budem zverejňovať jedno video každý týždeň a budete mať vždycky celý týždeň na to, aby ste si ho pozreli. Takže treba sa na to trošku nastaviť. Už teraz je tam zverejnené prvé video, ktoré ešte nemá až také veľké úlohy, ale budem rád, keď si ho pozriete, aby ste vedeli, čo nás čaká. No a určite využite aj tú komunitnú časť, kde sa môžete predstaviť, môžete sa tam pýtať hociaké otázky, môžete zdieľať nejaké zdieľania vaše aha momenty alebo veci, ktoré vás vlastne napadli počas tohto kurzu. A ja viem, že zatiaľ iba začíname, ale ja už sa teraz teším, kde sa spolu za tých 10 týždňov posunieme. Bude to určite dobrá lekcia pre vás a takisto aj pre mňa. Takže ďakujem a vidíme sa na circle.so.